Boris Kolár je len zlodej. Na oligarchu má prázdny účet a chcel si ho dotankovať v politike. Stal sa ale hlasnou trúbou krajňáka Lipšica. Ako hovorí Lipšic, Kolár je nad zákonom. Vyškriabal sa cez plané a neuskutočniteľné sľuby do parlamentu. Pokiaľ sa nepošmykne a neskončí v nemocnici pri lezení do vlády. Odporúča mu oligarchickú nemocnicu s 11 sestričkami, len si musia dávať pozor, aby mu neotehotneli. Na začiatku podnikania na Donovaloch som mal s Kolárom dobrý vzťah. Viackrát som mu pomohol. Keď sa stal ministrom hospodárstva Jirko Malchárek, bola škrtnutá dotácia 24 miliónov slovenských korún v stredisku, ktoré vlastnil Ľudovít Kaník. Volal mi Malchárek, či by sme peniaze nechceli, či nemáme nejaký projekt. Ja som vtedy nemal, tak som odvetil, že sa opýtam Kolára. Boris išiel na ministerstvo, doriešil si papiere a Kolárová firma dostala 24 miliónov korún. To, že sa mi za to zabudol poďakovať, ani nehovorí. Boris predal lyžiarsky areál oligarchom, ktorých kritizuje. Peniaze prišli na účet schránkovej firmy na Cypre. Koľko daní zaplatil za 25 miliónov eur tomuto štátu za tento životný obchod? Kolár o sebe tvrdí, že je bohatý človek a nemusí robiť do konca života. Opýtajte sa ho, nech vám ukáže, koľko daní zaplatil tomuto štátu. Pýtajte sa ho, Boris neklame, je čistý, nie je mafia, Boris je politik, musí vám odpovedať. Vyvíja sa určitá aktivita, aby boli k dispozícii pre médiá letenky z cesty na Kubu, kde sa Kolár stretol s už odsúdeným bosom Jurajom Ondrejčákom alias Piťom, podľa jeho slov čisto náhodne. Som presvedčený, že ak sa letenky podarí získať, bude zaujímavé, ako bude Kolár reagovať na to, že letenky kupovala jeho firma nie len pre ňoho, ale aj pre Piťa a ostatných. Viezli sa jedným lietadlom a sedeli vedľa seba. Ťažko bude na takéto niečo hľadať výhovorku. Kolár s Petrom Steinhublom a Romanom Deákom pašovali na tony striebro v tehličkách z Nemecka do Československa. Nezaplatili ani clo, ani daň a na čierno ho predávali do zlatníctev a klenotníctev v Bratislave a Prahe. Kolár bol napríklad so Steinhublom v aute, keď na neho strieľali. Michal Heitmann, Borisov biely kôň, bol v niekoľkých firmách, z ktorých Boris už vystúpil. Firmy boli v roku 2012 zrušené súdom kvôli tomu, že nekomunikovali. Heitmann zmizol, neexistuje. Nikto nenahlásil jeho nezvestnosť, nikomu nechýba. Nikdy po ňom nepátrali. Hovorí sa, že Heitmann bol zrejme vyvezený do zahraničia a tam zlikvidovaný. Existuje predpoklad, že ho tam vylákali pod zámienkou dovolenky. Skúste nájsť Michala Heitmana. Skúste sa ho opýtať, aká bola jeho funkcia v Kolárových firmách. Martinu Štofaníkov tu vraj na papieri zamestnal vo fanrádiu, kde poberala za prácu, ktorú reálne nevykonávala, nadpriemerný plat, aby mohla splácať úver na luxusný byt, keď však Kolár vyhlásil, že k bytu, ktorý podľa predchádzajúcich vyjadrení sám kúpil, Štofaníkovej pomohol 60 tisícami, klamal. Opäť sa chválil cudzím perím.